televízia Joj. Bilo rozboril má po nehode veľké problémy so zranenou nohou. Relácia v siedmom nebi však musí fičať aj naďalej. Jazda na skútri po meste sa skončila pre Vila s lomenými prstami. Nasledovala sadra a necelkom pekná ozdoba nohy. Vilo však maká aj napriek zraneniu. Pozdravujem vás, priatelia, tu v štúdiu. Pozdravujem vás doma pri televíznych obrazovkách. Je tu slávnostné v siedmom nebi na prvú adventnú nedelu. Kedy už budeš fit? Ježiš Maria, vieš čo, toto je, ja som z toho taký otrávený už. Je výhoda, že mi dali dole sadru a že už môžem mať len ortezu. To znamená, každý večer to môžem zložiť a môžem sa, ja neviem, sa osprchovať, umyť a trošku si to tak pomasírovať alebo čo. Ale cítim, že tá noha po 5 týždňoch je tak stvrdnutá, vieš, že ja som podľa mňa zabudol chodiť. No. Tak to hádam, nie. Hoci po týždňoch sadry a ortézy to vyzerá tak, že Bilo bude musieť kupovať dva páry zimných topánok. To som si dal dole ortézu a skúšal som si svoju topánku, ale mám pocit, že tá noha je taká stvrdnutá, opuchnutá, že ja mám normálne 42, 43 nohy, no tak ja asi kúpim to, že si kúpim dva páry topánok, že na pravú si budem dávať 42 alebo 3, to čo mám ja, a na tú ľavú budem dávať asi 46, ja tam neobujem normálnu topánku. Dovtedy však bude Bilo nakrúcať svoju reláciu aj s týmto nelichotivým modným doplnkom. Asi to s tým oblekom nie je bohujaká kombinácia, ale tak pozri, v konečnom dôsledku som si tiež povedal, že tam ide o ľudí a ide tam o tých, ktorí sme niečo urobili, lebo niekde niečo strádali alebo postrádali, tak kašlem na svoju nohu. Tie jeho súdy sú oveľa ťažšie, než je nejaká moja bobo s mojou nohou. No. Erika Barkulová, televízia Joj. Finálnu ranu manželstvu Dominiky Gotovej a jej manžela Tima zasadila Milenka. Aby toho nebolo málo, počas niekoľkých dní sa musí najstaršia dcéra Karla Gota vysťahovať z domu. Všetky podrobnosti nájdete na našom webe topstar.sk.